Ahoj, Janko. Čau. Jak sa máš? Dobre, mi prišiel naše nový monitor. Hej, ukáž. Hej. Ukáž ho. Zivý, ne? Ty vole, popiči. Ty kokot! No. To čo si spravil? Ty kokot. Ježiš, počkaj, Janko. To už nemá cenu, vyhodil do okna. Počkaj. Čakaj. Idem dole, paňo! Však už nepojde. Ty ho nový monitor rozjebal. Ja ho opravím. No utekaj. Tu ťa čakám. Tu ťa čakám. Tak dobre. Počkaj, keby takto toto, takže ti vypadol.